V tomto videu si ukážeme návod na takúto predĺženú čiapku. Začínať budeme od spodu, tromi radmi polodlhých stĺpikov a potom budeme pokračovať hlavným pásikavým vzorom až po koniec. Na konci si uhačkujeme ešte spodný lem. Uhačkujeme si reťazkou zo 70 očiek. Keď máme reťazku hotovú, dávame pozor, aby sa nám očká nepokrútili, pretože teraz budeme spájať do kruhu. Čiže snažíme sa, aby tie očká sa stále pozerali z tejto prednej strany na nás. A takto vpichneme teraz háčik do prvého očka. Dávame pozor, aby sa nám to neprekrútilo. A uhačkujeme pevné oko. Teraz budeme háčkovať prvý rad. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a jeden polodlhý stĺpik do prvého očka. Teraz budeme pokračovať jedným polodlhým stĺpikom do všetkých očiek dookola. Tento koniec vlny môžeme zahačkovať do týchto prvých pár očiek a zafixovať ho. Takže hačkujeme jeden polodlhý stĺpik do všetkých očiek. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. A teraz v nasledujúcich dvoch radoch budeme háčkovať rovnako jeden polodlhý stĺpik do všetkých očiek dookola. Na začiatku radu háčkujeme jedno retieskové oko, potom jeden polodlhý stĺpik do prvého očka a pokračujeme jedným polodlhým stĺpikom do všetkých očiek dookola. Na konci radu potom budeme spájať do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Takýmto spôsobom si uhačkujeme teda dva rady. Stretneme sa, keď budeme mať tieto dva rady hotové. Dokončila som ten druhý rad. Celkovo máme hotové teda 3 rady. Spojím na konci ešte do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. A teraz začneme s vytváraním toho pásikavého vzoru. Uhačkujeme si dve retiaskové oka. A budeme hačkovať zadné plastické stĺpiky. Tie sa hačkujú tak, že nahodíme si vlnu na háčik. A teraz budeme prechádzať okolo tohto prvého polodlhého stĺpiku zo zadnej strany. Čiže vpichneme háčik z tejto zadnej strany pred prvý polodlhý stĺpik. Obídeme ho z tejto prednej strany dozadu, čiže vpichneme háčik teraz smerom dozadu. Nahodíme vlnu, vytiahneme ju. A teraz uhačkujeme ako klasický dlhý stĺpik. Čiže prejdeme cez dve očka, nahodíme a prejdeme cez dve očka. A takto budeme hačkovať dookola. Nahodíme vlnu na háčik a budeme prechádzať okolo druhého stĺpiku. Čiže vpichneme do tejto medzery pred druhý stĺpik, obídeme ho. Vpichneme háčik do nasledujúcej medzery, vyjdeme von.
Vytiahneme vlnu. Čiže tá vlna nám prechádza okolo druhého stĺpiku. A v tejto zadnej časti uhačkujem dlhý stĺpik. Takže pokračujte takto okolo každého stĺpiku. A stretneme sa na konci radu. Čiže už vidíte, ako sa nám tu začína tvoriť ten pás. Na konci radu uhačkujeme posledný zadný plastický stĺpik a spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. Na začiatku máme dve reťazkové oká a to tretie očko je prvý stĺpik. V nasledujúcom rade budeme háčkovať znovu polodlhé stĺpiky, takže si uhačkujeme jedno reťazkové oko, ale v tomto rade budeme zároveň uberať očká, takže si prvé dve očká zhačkujeme do jedného polodlhého stĺpiku. Nahodíme, vpichneme do prvého očka, vytiahneme vlnu, znovu nahodíme, vpichneme do druhého očka, vytiahneme vlnu, máme na háčiku 5 očiek, nahodíme a prejdeme cez všetkých 5 očiek na háčiku. Takto sme zhačkovali dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. A budeme pokračovať jedným polodlhým stĺpikom do 5 očiek. Tento postup budeme opakovať až na koniec radu. Zhačkujeme dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. A pokračujeme jedným polodlhým stĺpikom do 5 očiek. Takže pokračujte takýmto spôsobom a stretneme sa na konci radu. Zhačkujeme dve očká do jedného polodlhého stĺpiku a potom pokračujte jedným polodlhým stĺpikom do 5 očiek. Keď sme prišli na koniec radu, spojíme znovu do prvého stĺpiku pevným okom. A teraz budeme znovu hačkovať tento rad, ktorý nám vytvára tento pás a budeme hačkovať stále len jeden stĺpik do všetkých očiek dookola. Čiže uhačkujeme si dve reťazkové oká a hačkujeme zadné plastické stĺpiky okolo každého stĺpiku. Čiže prechádzame okolo toho prvého, ten je trošku hrubší, pretože tam sme vlastne uberali očká. Pokračujeme takisto okolo druhého stĺpiku. Jeden zadný plastický stĺpik. Háčkujeme takto dookola. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Tu máme znovu ten zhačkovávaný stĺpik, čiže ten je trošku hrubší. Nezľaknite sa toho, treba ho obísť celý pekne. Keď sme prišli na koniec radu, spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. A bude nasledovať znovu rad s polodlhými stĺpikmi.
Takže jedno reťazkové oko a jeden stĺpik dookola. Jeden polodlhý stĺpik. Takže jeden polodlhý stĺpik do všetkých očiek dookola. V celej práci sa vlastne budú tieto dva rady striedať. Pokračujte jedným polodlhým stĺpikom a stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Takže teraz nasleduje rad polodlhých stĺpikov, v ktorom budeme uberať očká. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a prvé dve očká zhačkujeme do jedného polodlhého stĺpiku. Nahodíme, vpichneme do prvého očka, vytiahneme vlnu. Znovu nahodíme, vpichneme do druhého očka, vytiahneme vlnu. Máme na háčiku 5 očiek. Nahodíme a prejdeme cez všetkých 5 očiek na háčiku. Teraz budeme pokračovať jedným polodlhým stĺpikom do 4 očiek. Tento postup budeme opakovať až na koniec radu. Zhačkujeme dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. A pokračujeme jedným polodlhým stĺpikom do 4 očiek. Takže pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. V tomto rade by sme mali mať uhačkovaných 50 očiek. Teraz si uhačkujeme dve reťazkové oká. A budeme hačkovať ten klasický rad so zadnými plastickými stĺpikmi. Hačkujeme vždy jeden zadný plastický stĺpik okolo všetkých stĺpikov. Čiže v tomto rade neuberáme očka. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Takže uhačkovali sme ešte jeden rad polodlhých stĺpikov a jeden rad dlhých zadných plastických stĺpikov. Teraz si uhačkujeme jedno reťazkové oko, pretože znovu nasleduje rad s polodlhými stĺpikmi a budeme uberať očká. Takže znovu zhačkujeme dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. Pokračujeme jedným polodlhým stĺpikom do 3 očiek. A tento postup budeme opakovať až na koniec radu. Zhačkujeme dve očká do jedného polodlhého stĺpiku. A potom jeden polodlhý stĺpik do 3 očiek. Stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého stĺpiku pevným okom
a máme uhačkovaných 40 stĺpikov, 40 očiek. V nasledujúcom rade budeme znovu už uberať očká, pretože už ideme tú čiapku uzavrieť. Takže uhačkujeme si dve retiaskové oká a budeme hačkovať zadné plastické stĺpiky a zároveň uberať očká, čiže bude to trošku náročnejšie. Začneme okolo tohto prvého stĺpiku zadný plastický stĺpik, takže obídeme ten stĺpik ako zvyčajne, vyberieme vlnu a teraz prejdeme vlnou cez prvé dve očká na háčiku a potom budeme pokračovať s týmito dvomi očkami na háčiku okolo druhého stĺpiku. Takže znovu nahodíme vlnu, prejdeme okolo druhého stĺpiku, vytiahneme von. Teraz máme na háčiku 4 očká. Nahodíme vlnu na háčik, prejdeme cez prvé dve očká. Zostali nám tu 3 očká. Nahodíme a prejdeme cez tieto 3 očká. A takto sme zhačkovali 2 očká do jedného zadného plastického stĺpiku. Teraz budeme pokračovať jedným zadným plastickým stĺpikom do dvoch očiek. Čiže okolo dvoch stĺpikov nasledujúcich, klasický zadný plastický stĺpik, 1, 2. A znovu zhačkujeme dva stĺpiky do jedného. Čiže nahodíme vlnu na háčik, prejdeme okolo tohto nasledujúceho stĺpiku, nahodíme, prejdeme cez dve očká na háčiku, a s dvomi očkami pokračujeme ďalej, nahodíme, prejdeme okolo druhého stĺpiku, máme na háčiku 4 očka, nahodíme, prejdeme cez prvé dve, teraz tu máme 3 očka, nahodíme a prejdeme aj cez tieto 3 očka. A potom uhačkujeme jeden zadný plastický stĺpik okolo dvoch stĺpikov, a tento postup opakujeme až na koniec radu. Takže zhačkujte teraz znovu dva stĺpiky do jedného zadného plastického stĺpiku a potom jeden zadný plastický stĺpik do dvoch očiek. Stretneme sa na konci radu. Takže vidíte, že už čiapočka sa uzatvára. V tomto rade sme znovu ubrali 10 očiek. Spojíme na konci radu do prvého stĺpiku pevným okom. V tomto rade sme uhačkovali 30 očiek a pokračujeme v zužovaní aj v ďalšom rade. Uhačkujeme si jedno retiaskové oko, zhačkujeme prvé dve očka do jedného polodlhého stĺpiku a pokračujeme jedným polodlhým stĺpikom do nasledujúceho očka. A takto pokračujeme až na koniec radu. Zhačkujeme dve očká do jedného polodlhého stĺpiku a potom uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik do nasledujúceho očka. Stretneme sa na konci radu. Takže v tomto rade sme uhačkovali 20 očiek. Na konci radu spájame do prvého stĺpiku pevným okom. A čaká nás posledný rad. Uhačkujeme si dve retiaskové oká a budeme hačkovať zadné plastické stĺpiky s tým, že zhačkujeme vždy dva stĺpiky do jedného. Čiže bude to znovu trochu náročnejšie. Prejdeme najprv okolo prvého stĺpiku, vytiahneme vlnu von, nahodíme, prejdeme cez dve očká na háčiku, s dvomi očkami pokračujeme ďalej. Nahodíme a prejdeme okolo ďalšieho stĺpiku. Máme na háčiku 4 očka. Nahodíme, prejdeme cez prvé dve. Znovu nahodíme a prejdeme cez tieto 3 očka. A takto vlastne pokračujeme až na koniec radu. Znovu nasledujúce dva stĺpiky zhačkujeme do jedného.
Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Takže posledný rad máme hotový. Spojili sme do prvého stĺpiku pevným okom. A v poslednom rade máme vlastne 10 očiek. Odstrihneme vlnu. Ukončíme. Koniec vlny si stiahneme do ihly. A tento otvor zašijeme. Budeme prechádzať na striedačku okolo všetkých očiek. Čiže raz von, raz dnu. Zauzlíme a odstrihneme. Teraz si čiapku ešte obhačkujeme, tento spodný lem. Nájdeme si ten spoj, ten je tu. A do prvého očka pichneme háčik a nahodíme vlnu. Uhačkujeme si dve retieskové oka. Jeden dlhý stĺpik. Pokračujeme. Do druhého očka si uhačkujeme jeden predný plastický stĺpik, čiže okolo tohto stĺpiku. Budeme prechádzať z prednej strany. A hačkujeme ako dlhý stĺpik. Do tohto nasledujúceho očka hneď za ním uhačkujeme znovu obyčajný dlhý stĺpik. A takto to budeme striedať. Nasleduje znovu predný plastický stĺpik okolo nasledujúceho stĺpiku. A jeden dlhý stĺpik do nasledujúceho očka. Pokračujte takýmto spôsobom a stretneme sa na konci radu. Striedame vždy jeden predný plastický stĺpik s jedným dlhým stĺpikom do nasledujúceho očka. Celkovo by sme mali mať 70 očiek a teraz spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. V nasledujúcom rade to zopakujeme, uhačkujeme si dve retieskové oka, do dlhého stĺpiku dlhý stĺpik a okolo predného plastického stĺpiku predný plastický stĺpik. A takto pokračujeme až na koniec, do dlhého stĺpiku dlhý stĺpik a okolo predného plastického predný plastický stĺpik. Takto si vytvoríme pekný pásikavý lem. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme znovu do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. A čaká nás posledný rad z krátkych stĺpikov.
Uhačkujeme si jedno reťazkové oko, jeden krátky stĺpik do prvého stĺpiku a jeden krátky stĺpik do predného plastického stĺpiku. Tieto krátke stĺpiky hačkujeme teda do všetkých očiek. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Takže prišli sme na koniec radu. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Môžeme odstrihnúť vlnu a ukončiť. Koniec vlny si vtiahneme dovnútra a na vnútornej strane ho zafixujeme. Môžete to urobiť pomocou háčiku alebo pomocou ihly.